Ahojte, ja som Marián Lipovský a vy počúvate podcast Timothy Worship Centra. Ďakujeme, že ste sa ku nám dnes pridali a dúfam, že vás budeme inšpirovať, pomôžeme vám rásť vo viere, v osobnom vzťahu s Pánom Ježišom Kristom a vo všetkom, do čoho vás Pán Boh volá. Užite si túto tému. Priatelia, moje meno je Marek Korňan a som spolu s manželkou slúžime v spoločenstve Otcov dom v Bratislave. A rád by som sa dnes s vami zdieľal na tému modlitebná evangelizácia a jej aspekty. A tak som si zobral za základ tie myšlienky z knihy Eda Silvosa, ktoré by som vám chcel tak bližšie predstaviť. Ešte by som chcel trochu sa pozrieť na to, a vlastne súvisí to s tým, že tá prvá cirkev sa zrodila na trhovisku. A tá prvá kázeň, ktorú Peter kázal, bola na trhovisku, na verejnom mieste, kde sa naraz potom obrátilo 3000 ľudí a ide o ten priestor a o to, že my ako cirkev sme povolaní žiť v týchto verejných priestoroch. Tam, kde sa prirodzene pohybujeme a sme povolaní naplňať, vidieť, budovať mosty, vidieť ľudí okolo nás ich prirodzenými, aktuálnymi, pociťovanými potrebami, vidieť ich a tak, ako sa Boh v Ježišovi sklonil k nám, ako sa Ježiš prakticky skláňal k tým posledným, tak sa skláňať k ním. A tak, ako ja poznávam Božiu lásku, je nesmierne praktická. Nesmierne aktuálna v čase, v ktorom to potrebujem, v ktorom, aj keď niekedy si myslím, a ja to vidím inak, ale spätne vidím všetku tú Božiu dobrotu, to zaopatrenie, všetky tie naplnené potreby a to požehnanie, ktoré v tom správnom čase on dal a verím, že my máme konať rovnako. A to sa podarilo prvej cirkvi. Premostiť ten rozdiel medzi pánmi a medzi otrokmi. A verím, že je to výzva aj pre nás, pre cirkev 21. storočia, pre cirkev tu v Bratislave, preklenúť tie mosty, tie bariéry, ktoré sme postavili medzi nami ako bratmi a sestrami z jednotlivých denominácií, tie bariéry, ktoré sú medzi mladou a staršou generáciou. Tie bariéry možno etnické, tie výzvy, ktoré prichádzajú aj s tým, ako prúdia k nám imigranti z rôznych iných krajín. Národnostné. A je to výzva. A je to naša zdieľaná zodpovednosť. A Ježiš sa nemodlil za to, aby sme ako denominácie zasahovali naše mesta. Ježiš sa modlil za to, aby sme boli jedno. A ja sa modlím za to a moje srdce horí za to, aby sme boli jedno. Priatelia, prekleňme tieto bariéry a poďme spolu. Už nie je čas vidieť rozdiely, ale je čas, aby sme sa spojili, aby sme videli to, čo nás spája. Aby sme namiesto rozdielov, ktoré nás rozdeľovali a držali niekde rezervovaných spoza našich múrov, hľadiacich jedni na druhých. Aby sme sa zamerali na misiu a veľké povolanie, ktoré nám Ježiš dal. Spolu, aby svet poznal, že Otec poslal Syna. Lebo to je ten večný život. Aby sme poznali Otca a poznali Syna, ktorého poslal. Amen. Ďakujeme, že ste počúvali podcast Timothy Worship Centra. Ďakujeme hlavne všetkým vám, ktorí za nami stojíte modlitebne a finančne a takto s nami spolupracujete. Aj vďaka vám naše služby môžu bežať aj naďalej. Ale ak nás ešte nepodporujete, chcem vás poprosiť, mohli by ste sa modliť a pýtať Pána Boha, či sa nemáte stať našimi partnermi služby aj vy. Týmto spôsobom sa naša služba stane aj vašou.
Možno ste boli počas mnohých rokov nejakým spôsobom požehnaní cez službu a piesne Timothy kapely, cez Transformation Tour, TVC školu, live streamy na našom YouTube a cez iné naše služby. A tak vaša pravidelná alebo príležitostná finančná podpora pomôže zase nám pokračovať v službe ďalej. A nezabudnite, žiadny dar nie je príliš malý. Ak sa vám naše podcasty páčili, môžete sa prihlásiť na odber, môžete to zdieľať so svojimi priateľmi na sociálnych sieťach, alebo pre viac informácií navštívte našu stránku tvc.sk. Tam tiež nájdete možnosť dostať sa ku CD-čkam kapely Timothy, knihám a iným materiálom, ktoré sme vydali. Podporiť nás môžete aj priamo cez náš QR kód alebo na našej web stránke cez náš bankový účet. Ďakujeme, že ste s nami a buďte požehnaní.